Do projektu Zóna bez peňazí sa zapojilo 50 slovenských miest vrátane toho nášho. Trnavčania privítali akciu s otvorenou náručou a veci si nielen brali, ale aj darovali. My sme sa rozhodli zorganizovať podujatie, kde chceme, aby si ľudia vymieniali svoje veci, ktoré už sa im zdajú doma nepotrebné. A práve táto zóna je priestor, kde si ich môžu vymieňať. Ponuka vecí bola pestrá. Najčastejšie ľudia darovali oblečenie, ale aj knihy, hračky a kuchynské potreby. Najväčší záujem bol o zimné kabáty a literatúru. Pri darovaní nejde len o množstvo, potrebné je dbať aj na kvalitu. Prišiel som taký rómsky chlapček s maminkou, mal vlastne taký špinavý kabátik. My sme mu dali proste nové oblečenie, čisté a vyzeral úplne proste krásne dieťa. A to je presne ten príklad, proste ako môžeme pomáhať, ale účelne. Aby to nebolo špinavé oblečenie, aby to nebolo deravé oblečenie, aby to už nebolo možno že nejaké úplne staré. Prísť mohol každý, nielen ľudia zo sociálne slabších rodín. Keďže Trnavčania sú naozaj štedrí, novembrová zóna bez peňazí bude mať určite pokračovanie. My sme sa snažili vytriediť tie veci, teraz veľmi potrebné v organizáciách sú hlavne tie zimné veci, ale určite počítame, že zorganizujeme ďalšiu akciu, kde budú môcť ľudia priniesť aj letné oblečenie. Nechýbal ani program pre návštevníkov. Deti si mohli vytvoriť vianočné ozdoby a sviečky alebo si vypočuť rozprávku. Pre dospelých boli pripravené prednášky, hudba a svoje rady im ponúkla aj bylinkárka. Veci, ktoré na akcii nenajdu svojho majiteľa, určite neskončia v koši. Organizátori ich rozdelia medzi trnavské organizácie, ktoré pomáhajú zdravotne postihnutým a ľuďom v núdzi. Dominika Mojžišová, Mestská televízia Trnava.